Čaute, vítam vás v ďalšom dieli Sneaker Star a tento týždeň si zhodnotíme starší model od Nike. Je to Nike Air Footscape Magisto, ktorý bol inšpirovaný futbalovými topánkami. A nedávno vyšli tieto dva nové colorwaye, ktorý je Black Bright Crimson a Wolf Grey. Colorway hodnotím 9, jeden bod dole, iba vďaka v podstate tejto farbe. Táto Wolf Grey je taká trošičku namodralá, není to klasická šedá farba a tá sa aj ťažšie ladí k oblečeniu. Čo sa týka toho druhého modelu, tak v podstate tam není o čom. Červeno, čierna, proste to zladíte k hocičomu. Materiálu dávam 8. Použitý bol klasický flyknit materiál, čo je vlastne textil, ale nie je to taký ten typický textil ako u Rocheranov napríklad. Je trošičku pevnejší, pružnejší, ale problém je v tom, že sa veľmi ťažko čistí. Takže keďže by ste si zašpinili túto tenisku, tak by ste mali s tým veľký problém. Takže 3 body, nie, 2 body dole. Komfort hodnotím 7. No, použitá bola filonová podrážka, ktorá je ale trošku takého atypického tvaru. A keďže si ju obujete, tak je to taký nezvyk. No. Tá bota je tuhá a v rámci toho, že by mala vychádzať z futbalových tenisiek, ktoré sú v podstate, mali by byť pohodlné, lebo sú na šport, tak si myslím, že tá teniska nie je až tak pohodlná, ako by mohla byť. Tak preto hodnotenie, aké je. Cene dávam 7. No a 3 body dole určite za to proste, lebo tá teniska stojí v Čechách okolo 4990 korún českých, na Slovensku 185 eur. A z hľadiska aj tých predchádzajúcich hodnotení si myslím, že je to dosť veľa za takúto tenisku, ktorá v podstate nie je až tak pohodlná a v konečnom dôsledku nemôžete ju využiť do každého počasia a už vôbec nie teraz do snehu, keďže nám vonku sneží. Tak preto to hodnotenie také, aké je. No, myslím si, že by mala byť lacnejšia. Tak na záver po spriemerovaní nám vyšla 8, aj po zaokrúhlení, bolo to asi cca tých 7,5. Tie tenisky, no nie som fanúšik futbalu, ale je to pekná lifestyleová bota, naozaj. Keď si ju obujete, tak aj tá ponožka, ako no, v ruke, keď ju držím, vyzerá zvláštne, ale v konečnom dôsledku je naozaj pekná, čo aj uvidíte, keď ju budem mať na nohách. A čo viac dodať, no, pozrite sa na ne, vyskúšajte ich a uvidíte, možno sa rozhodnete a kúpite si. Takže vidíme sa o 2 týždne a čaute.